Kapsy mám, abych v nich měl díru. Boty mám a na nich letní prach. Zdravím všetkých, som tu opäť, volám sa Marcel. Znovu budem hovoriť o Axate a znovu bude témou úprava kolies. Mám veľa plánov a nápadov, ako upraviť svoj Axat, a to nielen čo sa kolies týka. Plánov je veľa, rovnako však aj povinností, a preto mi nezostáva čas na ich realizáciu. Tento stav však prerušil Ivan. Ivan je čerstvý majiteľ nového Axatu a toto je jeho Axat. Pod širou oblohou. Ivan ma oslovil s požiadavkou, aby som aj na jeho Axat urobil úpravu kolies. Nechcel však dvojmontáž, tak ako som robil na svojom traktore. Kvôli jednoduchosti prepravy priviezol iba podvozok bez prídavných záťaží a bez motora. Bude ho však prevádzkovať s rovnakým motorom, s motorom Honda, ako mám ja. Ivan je záhradný architekt a okrem iného sa zaoberá údržbou a zakladaním nových trávnikov. To znamená, že Ivan bude so svojím Axatom jazdiť po trávnikoch, pravdepodobne aj s pripojeným vozíkom na prepravu náradia a materiálu. Ivan svoje aktivity vyvíja v Holandsku. Kritická je tam hlavne zima, ktorú tam v pravom zmysle slova nepoznajú. Je to tam vlastne obdobím dažďov, keď zem aj trávniky sú premočené, nasiaknuté vodou a mäkké. A je naozaj potrebné, aby sa minimalizovala stopa, ktorú traktor na trávniku zanechá, a poškodenie trávnika. To sa dá zabezpečiť jedine tým, že budú kolesa dostatočne široké a hladký dezén. Pri zakladaní nového trávnika bude Ivan jazdiť po predpripravenej pôde. Mala by to byť skultivovaná zem, najlepšie jemná ako piesok. Tú pôdu bude zrovnávať smykom, to je lišta, ktorá bude pripevnená tu vpredu na traktor, asi 3 m široká lišta. A tou lištou sa bude ten povrch zrovnávať tak, že sa bude traktorom cúvať. Pri tom zrovnávaní treba obchádzať záhony s kvetmi, skupiny kríkov alebo samostatné stromy alebo zavlažovače, teda všetko, čo patrí ku trávniku a ku záhrade, a treba pritom byť opatrný. Rýchlosť jazdy by mala byť pomalá, alebo dostatočne pomalá, aby sa dalo opatrne manévrovať medzi tými prekážkami v tom pracovnom priestore. Predpokladám, že takéto zrovnávanie sa nespraví na jeden krát, ale sa opakovane jazdí po zrovnanej alebo čiastočne zrovnanej pôde, a preto je naozaj treba, aby stopy, ktoré zanechajú kolesá v tej pôde, boli minimálne. Originálne kolesa na Axate majú výrazný reliéfny šípový dezén. Dal by sa nazvať poľnohospodársky alebo terénny. Dezén trávnikových kolies musí byť naopak jemný. Ak by som zhrnul požiadavky, na ktorých sme sa zhodli s Ivanom, boli by to tieto tri. Prvá, čo možno najširšie kolesa s hladkým dezénom, aby sa minimalizovalo poškodenie trávnika. Druhá, celková šírka nápravy rovnaká ako pri mojej dvojmontáži, teda 1000 mm alebo 1 m. A priemer kolies rovnaký, ako je priemer originálnych kolies na Axate, prípadne mierne nižší, aby sa podľa možnosti znížila rýchlosť jazdy. Pustím sa teda do práce. Ako prvé musím zistiť, aké kolesa sú vlastne dostupné, a z tých, čo nájdem, vybrať tie najvhodnejšie. Najjednoduchším riešením tejto úlohy by bolo, ak by už takéto trávnikové kolesa na Axat existovali. Vedel som, že ešte niekedy v roku 2021 alebo skôr uverejnili hriňovské strojárne fotografie Axatu s kolesami, ktoré veľmi pripomínali požiadavku, ktorú má Ivan. Zo zdrojov, ktoré mám ja dostupné, viem, že takéto riešenie nazývali balónové kolesá. Pre mňa boli dôležité dve informácie. Kolesa akého rozmeru použili na túto nápravu a či je Axat s takýmito kolesami dostupný, teda či sa dá kúpiť. Spýtal som sa teda priamo u výrobcu v hriňovských strojárniach. Boli ochotní a dostal som odpoveď. Na prototype na zverejnených fotografiách boli použité pneumatiky tohto rozmeru, a čo sa týka dostupnosti, odpoveď bola takáto. Mám pre vás dobrú správu. Balónové kolesá na trávnik pre Axat budú čoskoro v predaji. Presný termín a predajnú cenu ešte neviem, ale určite ju zverejníme na našom webe ešte pred spustením do predaja. S pozdravom, projektový manažér Axat. Ivan sa vtedy rozhodol, že nechce čakať, a požiadal ma, aby som začal s úpravou jeho Axatu. Ako sa ukázalo, bolo to dobré rozhodnutie, pretože do tohto dňa, keď spracovávam toto video, trávnikové kolesá pre Axat od hriňovských strojární v ponuke stále nie sú.
Potom som urobil analýzu dostupných plášťov pre trávnikovú nápravu na Axat. Vyberal som konštrukciu plášťov, rozmery a dezény. Základná konštrukcia pneumatiky môže byť radiálna alebo diagonálna. Diagonálne pneumatiky majú historicky staršiu konštrukciu. Vnútorná konštrukcia je tvorená minimálne 2 výstužnými vrstvami s textilnými kordami. Uhly výstužných materiálov sú navzájom opačne orientované. Vzhľadom na obvodový smer alebo smer behuňa majú uhly približne plus a minus 45 stupňov. Podobne sú vystúžené záhradné hadice, kde pokiaľ základný materiál je priesvitný, je možno vidieť šikmo vložené výstužné kordy. Výstužných vložiek môže byť aj viac ako 2, napríklad 4 alebo 6. Zvyšuje to tuhosť a nosnosť pneumatiky. Výstužné vrstvy tiež zabezpečujú odolnosť voči prerazeniu na behuni, rovnako aj na bočnici. Diagonálne pneumatiky majú viackruhový prierez alebo rúrový a tým pádom aj viac zaoblenú stopu, čo je kontaktná plocha s jazdným povrchom. Rúrový tvar pneumatiky, ako som uviedol, má oválnu stopu. Dôsledkom toho má pneumatika pomerne veľký rozdiel v obvode uprostred svojej šírky a v ramenách, teda na okrajoch. To vedie k tomu, že počas prechodu plášťa stopou musí dochádzať k lokálnym prešmikom v stope. Tieto prešmiky môžu spôsobovať poškodzovanie trávnika a obzvlášť pri agresívnom dezéne. Radiálne pneumatiky majú modernejšiu konštrukciu. Nosnou vrstvou radiálnej pneumatiky je kostra, ktorá má zvyčajne orientované výstužné textilné kordy kolmok behuňu plášťa. V behuňovej oblasti sú ešte oceľové nárazníky. Sú to výstužné vrstvy, ktoré majú smer oceľových kordov orientovaný približne v uhle plus a minus 25 až 30 stupňov vzhľadom k obvodovému smeru behuňa. Pre osobné pneumatiky sú zvyčajne používané 2 nárazníky. Tieto nárazníky sú ešte prekrytie ďalšou vrstvou navinutého nárazníka s textilnými kordami orientovanými v smere behuňa. Táto konštrukcia zabezpečuje radiálnemu plášťu viac obdĺžnikový prierez, teda valcový tvar, a stopa pneumatiky je tiež viac obdĺžniková. Vzhľadom na to, že na bočnici je zvyčajne len jedna vrstva textilných kordov, odolnosť na prieraz v bočnici je nižšia. Valcový tvar pneumatiky, ako som uviedol, má stopu viac podobnú obdĺžniku. Obvod pneumatiky v strede a v ramenách je viac rovnomerný a teda aj prešmik plášťa pri jeho prechode stopov je nižší ako pri diagonálnych plášťoch. Pneumatika s radiálnou konštrukciou by teda mohla byť šetrnejšia k trávniku. Pneumatika s radiálnou konštrukciou a potrebnou šírkou pri danom priemere sa však nevyrába. Priemery diskov pneumatik s touto šírkou začínajú až niekde na 18 palcoch, čo je príliš veľa. Bola by však možnosť urobiť dvojmontáž s 2 užšími radiálnymi pneumatikami. Užšie radiálne pneumatiky by mali teda približne polovičnú šírku a pri takejto požadovanej šírke by som našiel aj radiálne pneumatiky požadovaného priemeru. Bohužiaľ, výhoda širokej pneumatiky s obdĺžnikovým tvarom stopy sa pri dvojmontáži dosť vytráca. Všetky záhradné traktory, teda kosačky, však používajú diagonálne pneumatiky. A tiež kosačky s nulovým polomerom zatáčania. Efekt poškodzovania trávnika by sa mal hlavne prejaviť pri výraznom zatáčaní, aké majú tieto kosačky. Napriek tomu sú aj v takomto prípade používané. Teda moja obava, že diagonálne pneumatiky nebudú dostatočne šetrné k trávniku, je pravdepodobne neopodstatnená. Poškodzovanie trávnika je zrejme len mierne a užívateľmi je široko akceptované. Druhou oblasťou, v ktorej som vyberal vhodné kolesa na trávnikovú nápravu na Axat, boli rozmery kolies. Hlavné rozmery pneumatik sú priemer pneumatiky, šírka a výška profilu pneumatiky a priemer a šírka rafika, na ktorom sú plášte pneumatik obuté. Rozmery pneumatik nie sú ľubovoľné, ale sú odstupňované a musia spĺňať isté štandardy. V Európe tieto štandardy predpisuje organizácia ETRTO, čo je skrátka pre Európsku technickú organizáciu pre pneumatiky a rafiky. Rozmery pneumatik sú uvedené v ETRTO Standards Manual. Niektoré rozmery pneumatik sa dajú zistiť alebo vypočítať z označenia pneumatiky. Dali by sa nazvať teoretickými rozmermi pneumatiky. Rozmery pneumatiky sú navzájom previazané a z rozmerov zrejmých z označenia pneumatiky sa dajú vypočítať niektoré chýbajúce rozmery. Skutočné rozmery pneumatik uvedené v manuále ETRTO sa od teoretických alebo vypočítaných mierne líšia. Ja som vyberal z pneumatik dostupných na trhu a nie všetky predávané pneumatiky sa mi podarilo nájsť v tomto manuále. Takže pri niektorých variantoch som poznal len teoretické alebo zo značenia vypočítané rozmery, nie skutočné. V praxi sa používajú 2 základné typy označenia pneumatík. Prvý typ značenia, ktoré väčšina z nás pozná z osobných automobilov, je metrické označenie radiálnych pneumatík.
Radiálne pneumatiky vhodné pre účel trávnikovej nápravy na Axat môžu mať napríklad rozmer 135/80 R13. Pričom 135 je šírka pneumatiky v milimetroch, číslo 80 je pomer medzi výškou profilu pneumatiky a šírkou pneumatiky a tento pomer je udaný v percentách. V danom prípade 80, teda výška profilu je 80% zo 135 mm. R je symbol pre označenie radiálnej konštrukcie pneumatiky a 13 je priemer rafika udaný v palcoch. Zo značenia je teda možné zistiť, že šírka pneumatiky je 135 mm, výška profilu pneumatiky je 108 mm a priemer rafika 330 mm. Potom už je možné dopočítať priemer pneumatiky, čo je v danom prípade 546 mm. Šírka rafika je udávaná v palcoch a často je pre jeden plášť povolených viacero rafikov s rôznou šírkou, zvyčajne v rozsahu jedného palca. Rovnaký alebo podobný typ značenia je metrické značenie diagonálnych pneumatík, napríklad 265/70/8, čo je rozmer pneumatík použitý na prototyp Axatu s balónovými kolesami z hriňovských strojární. Zo značenia vyplýva, že šírka pneumatiky je 265 mm. Profilové číslo je 70, teda výška profilu pneumatiky je 70% z 265 mm. Znak pomlčky alebo mínus symbolizuje diagonálnu konštrukciu pneumatiky a 8 je priemer rafika v palcoch. Výška profilu pneumatiky je teda 185 mm a priemer rafika 203 mm. A potom už je možné dopočítať priemer pneumatiky, čo je v danom prípade 574 mm. Výška profilu je 70%, čo je dosť veľa. Spolu s pomerne malým rafikom pneumatika pôsobí takým guľatým alebo bucľatým dojmom ako nafúknutý balón. A to je aj dôvod, prečo ich hriňovci možno len pracovne nazývajú balónové kolesá. Ďalším, teda druhým typom značenia pneumatík, ktoré tu spomeniem, je palcové značenie diagonálnych pneumatík s priamo udanou výškou profilu pneumatiky. Pre príklad vyberiem 20x12,00/10. Prvým údajom je v tomto značení priemer pneumatiky v palcoch, teda 20 palcov. Druhým údajom je šírka profilu pneumatiky, teda 12 palcov. Znamienko mínus alebo pomlčka opäť znamená diagonálnu konštrukciu plášťa a posledným údajom je priemer rafika, v danom prípade 10 palcov. V prepočte na milimetre je to 508 mm pre priemer pneumatiky, 305 mm šírka pneumatiky a 254 mm priemer rafika. A z toho je možné dopočítať výšku profilu pneumatiky, čo v tomto prípade je 127 mm. A ešte tu pre zaujímavosť ukážem značenie originálnej pneumatiky na Axate. Značenie je 5,00/12. To je trocha obmedzené značenie podobné poslednému popísanému značeniu, udávajúcemu priame rozmery pneumatiky v palcoch. Chýba tu však celkový rozmer pneumatiky. Zo značenia je teda zrejme, že šírka pneumatiky je 5 palcov a priemer rafika je 12 palcov. To je 127 mm pre šírku a 305 mm pre priemer rafika. Smeraním skutočného rozmeru pneumatiky originálneho kolesa na Axate som zistil, že celkový priemer je 555 mm. Výška profilu pneumatiky je potom 125 mm, čo je takmer 5 palcov, a teda profilové číslo je takmer 100. Priemer pneumatiky 555 mm v prepočte na palce je 22 palcov. Po prepočte vychádza, že skutočný rozmer originálneho kolesa na Axate je 22x5,00/12. Prečo sa v danom prípade používa len obmedzené značenie 5,00/12 bez udania priemeru pneumatiky som nezistil. A na záver k téme rozmerov pneumatiky ešte jeden fakt. Povedal som, že konkrétna pneumatika môže byť obutá na disk s rôznou šírkou v rozsahu šírky asi 1 palec. Tu vidíme, ako sa celková šírka pneumatiky mení so zmenou šírky rafika, keby bol rafik širší alebo užší ako nominálna šírka rafika. S tým je spojená aj zmena šírky styčnej plochy pneumatiky s jazdným povrchom, teda zmena šírky stopy pneumatiky. A len znova zopakujem, že teoretické alebo výpočtové rozmery pneumatík, ktoré som často použil pri výbere vhodného rozmeru pneumatiky pre trávnikovú nápravu na Axat, nemusia zodpovedať presným rozmerom pneumatík, ktoré sú tiež uvedené v predpise ETRTO. Ďalej bolo treba vybrať vhodný dezent pre trávnikové kolesá. Dezeny, ktoré sú k dispozícii pre vhodný rozmer pneumatík na trávnikovú nápravu na Axat, s výnimkou šípového poľnohospodárskeho dezénu, sa dajú rozdeliť do 5 skupín. Tu je prehľad dostupných dezénov od najhladších až po najviac agresívne. Prvými pneumatikami sú hladké pneumatiky bez dezénu. Túto skupinu som označil Smooth. Sú používané v záhradných traktoroch a tiež na rôzne vozíky na letiskách alebo halách s asfaltovým alebo betónovým povrchom. Ich vlastnosti sú veľmi dobré na suchých povrchoch. K trávniku sú veľmi šetrné
avšak obával by som sa veľmi ľahkého prešmiku pri hoci aj zľahka mokrom alebo zvlhnutom trávniku. Druhú skupinu som nazval RIP. Sú to pneumatiky s hladkým pásovým dezénom. Ich využitie je veľmi podobné ako využitie pneumatik s plne hladkým dezénom. Hlavne ale záhradné traktory, golfové vozíky a plážové vozidlá. Sú rovnako šetrné k trávniku. Majú lepšiu bočnú stabilitu, avšak riziko prešmiku na vlhkom povrchu a trávniku je tiež vysoké. Treťou skupinou sú dezény, aké majú štandardné automobilové plášte, nazval som ich Road. Tieto dezény sú dostatočne jemné z pohľadu poškodzovania trávnika, ale zároveň majú aj dostatočne stabilný záber na vlhkom trávniku. Takéto dezény pripadajú do úvahy pri použití dvojmontáže s plášťami s radiálnou konštrukciou. Ďalšia skupina sú dezény označené Turf. Sú to dezény prevažne používané v poľnohospodárskych aplikáciách a záhradných traktoroch. Dezén je rovnako ako pri predchádzajúcej skupine jemný, teda šetrný k trávniku, ale zároveň má aj primeraný záber, a to aj na vlhkom trávniku. Poslednou skupinou sú dezény Terra. Používajú sa na vozidlách, u ktorých je hlavne požadovaný dobrý záber na nespevnených povrchoch. Sú to rôzne štvorkolky a poľnohospodárske stroje. Záber aj bočná stabilita je pri nich dobrá, avšak je tu vysoké riziko poškodzovania trávnika alebo rozrývania už zrovnanej pôdy ako podkladu pre trávnik. Hľadal som teda pneumatiky podľa konštrukcie, rozmerov a dezénu. Z možností, ktoré som našiel a ktoré spĺňajú rozmerové kritériá, som zostavil zoznam, v ktorom sú uvedené rozmery aj dostupné dezény. Zo všetkých variantov, ktoré som našiel, som predbežne vybral tie, ktoré najlepšie vyhovujú požiadavkám a sú aj dostupné u predajcu. V tabuľke sú to farebne zvýraznené dôležité alebo vhodné varianty. Modrou sú označené originálne kolesa na Axate a dvojmontáž s rozmermi, ako mám na svojom Axate. Zo skupiny pneumatík s diagonálnou konštrukciou a metrickým značením som kvôli zlej dostupnosti u predajcu vybral len jeden variant označený hnedou farbou. Je to variant, ktorý je použitý na prototype Axatu s balónovými kolesami, teda rozmer 265/70/8 Dezén Turf. Ďalšia skupina je označená zelenou farbou. Sú to pneumatiky s diagonálnou konštrukciou a palcovým značením. Je to skupina, kde mal predajca najbohatšiu ponuku. V tejto skupine som vybral 5 rozmerovo najhodnejších variantov. Posledná skupina je označená oranžovou farbou. Sú to pneumatiky s radiálnou konštrukciou. Tu som označil len jeden variant. Sú to pneumatiky rozmerovo veľmi podobné originálnym kolesám na Axate a rozmer je 135/80 R13. Ako som už predtým povedal, výhoda radiálnej konštrukcie sa pri takýchto úzkých pneumatikách vytráca a uvádzam ich tu vlastne len kvôli úplnosti prehľadu. Už teraz je zrejmé, že to nebude vhodný kandidát pre výber pneumatík na trávnikovú nápravu na Axat. Podľa čísel a tabuľky sa dá dosť ťažko predstaviť, ako by Axat vyzeral s tým, ktorým variantom trávnikovej pneumatiky. Preto som nakreslil rozmerové schémy pre predbežne vybrané varianty. Tu je zobrazená schéma Axatu so štandardnými kolesami. Tento variant som označil 0,0. Šírka nápravy je 750 mm. Môj Axat s dvojmontážou je variant 0,1. Šírka nápravy je tam 1000 mm a taká je aj požadovaná šírka nápravy Axatu s trávnikovými kolesami. Šírka kolesa na každej strane je 276 mm. Originálne kolesa, aké sú použité aj pri mojej dvojmontáži, majú priemer 555 mm. Pri trávnikovej náprave je požadovaný najlepšie o niečo menší, na najvýš rovnaký priemer kolies. Ako prvý z nasledujúcich variantov zobrazím variant označený 3.3. Sú to pneumatiky s radiálnou konštrukciou tiež v dvojmontáži. Pri rovnakom rozostupe kolies ako na dvojmontáži, teda 20 mm, by šírka dvojkolesa bola 290 mm, čo je o 14 mm viac ako pri dvojmontáži. Priemer kolies je 546 mm, čo je o 9 mm menej ako priemer originálneho kolesa. Disk má priemer 13 palcov. Zopakujem, že nevýhodou tohto variantu sú hlavne úzke stopy pneumatik. Stopy by boli síce dve na každej strane nápravy, ale sumárna plocha týchto stôp by bola menšia ako pri jednom širokom kolese. Ako druhý variant zobrazím variant 1.3. Je to balónové koleso s rozmerom 265/70/8 z prototypu Axat. Šírka kolesa je 265 mm, teda o 11 mm menej ako na dvojmontáži, a o 19 mm viac na priemere ako originálne koleso na Axate. Disky majú priemer 8 palcov. Tento variant nevyhovuje Ivanovým požiadavkám hlavne z dôvodu väčšieho priemeru.
Tiež by som sa tu vzhľadom na malý priemer disku a vysoký profil pneumatiky obával viac okrúhleho profilu a tým aj viac okrúhlej stopy. Ďalšie varianty sú všetko diagonálne pneumatiky s priemerom 20 palcov, ale s rôznymi šírkami a priemermi diskov. Priemer kolies všetkých týchto variantov je 508 mm, čo je o 47 mm menej, ako je priemer originálneho kolesa na Axate. Prvý z nich je variant 2.6 so šírkou 10 palcov a tiež diskom rovnakého priemeru. Šírka je teda 254 mm, čo je o 22 mm menej ako pri dvojmontáži. Ďalšie tri varianty 2.7, 2.8 a 2.9 majú šírku kolies 11 palcov, čo je 279 mm a je to o 3 mm viac ako šírka dvojkolesa na dvojmontáži. Varianty sa líšia priemermi diskov, ktoré sú 8, 9 alebo 10 palcov. Posledným je variant 2.10 s rovnakým priemerom 20 palcov a priemerom disku 10 palcov. Tento variant má však šírku kolesa 12 palcov, čo je 305 mm a je to o 29 mm viac ako šírka dvojkolesa na dvojmontáži. Výber výsledného variantu som nechal na Ivanovi. Ja som uprednostňoval variant 2.9, ktorý najlepšie spĺňal požiadavky, teda menší priemer ako priemer originálnych kolies a rovnaká šírka kolesa ako šírka dvojkolesa na dvojmontáži. Ivan sa rozhodol pre variant 2.10, teda posledný variant, a koleso s najväčšou šírkou až 305 mm. Plášť, ktorý bol u predajcu dostupný a zodpovedal tomuto rozmeru, bol 20x12,00/10 design LG 307, výrobca BKT z Indie. Design LG 307 je design, ktorý som pri výbere nazýval Turf, teda jemný trávnikový design. Plášť má v označení 4 PR, teda po dve diagonálne výstužné vložky v každom smere. Pre tento plášť som našiel prípustnú šírku disku 8,5 alebo 9 a 3/4 palca. Predajca však dokázal dodať len užší disk so šírkou 8,5 palca. Predajca je zároveň aj pneuservis a preto som objednal už hotové pneumatiky, teda aj s plášťami nahodenými na diskoch. Pneumatiky boli vyberané podľa teoretických rozmerov. Poďme sa pozrieť, aké sú skutočné rozmery a či sa od tých teoretických líšia. Pneumatika má priemer 500 mm oproti teoretickému alebo očakávanému rozmeru 508 mm a na šírku má 273 mm oproti teoretickému rozmeru 305 mm. Celkovo je teda pneumatika menšia, ako som očakával, o 8 mm menšia na priemere a o 32 mm menšia na šírke. Profil pneumatiky je celkom plochý, nie je oblý alebo vypuklý, ako som sa obával, takže vyzerá, že táto pneumatika bude vhodná na použitie ako trávniková náprava. Môžem povedať, že Ivan sa rozhodol správne, keď aj napriek mojim obavám vybral zo zoznamu, ktorý som pripravil, najširšiu pneumatiku. Šírka nakoniec vôbec nie je kritická. Je tu svět, že má jen jeden lidský úděl, ten, abych tu žil.